Blanško, refuzarem všetko. Refuzarem. Hrabuldáren? Kde to je? Ale tam neposielajte, Miloška. Môžete ho. Kde ste tak dlho? Alfa Bravo Charlie, nevieme potvrdiť. Postup bude podľa protokolu. Oskar, rozumieme. Zaujímame pozíciu podľa protokolu. Dano, hovor. Doktor Sláva, minister Bohradský. Major Korňan. Jsme dorazili na střechu. Oskare, žádám vyjasnění. Zabili mojho služebnou zbraňou. A koho se k něj dostal? Nevím, ale je moja, mám označený zásobník. Tebe už načisto z toho fetu preskočilo. Alfa hlási postup. Jsme na chodbe. Oskar, jaký je další postup? Všetkým tímom. Daniel Andrik je Tango. Opakujem, poručík Andrik je Tango. Zaď! Zaď, ty kurva!
Je to odistené. Jedna rána ideme všetci. Zema... Dano, prečo si zabil tých ľudí? Nikoho som nezabil. Dano, máš v ruke zbraň. Kde je Darina? Chcem ju na ucho. Bola odvelená. Kým? Milan, kým? Mnou. Zemánek, ako sa dostali k mojej služobnej zbrani? Včera mi ju zobral Brázda, preto ste ho zabili? Zemánek! Poručík. Všetko je trochu inak, ako si myslíte.